Moja technická kontrola je veľmi rýchla pred pretekom. V podstate do banky. Tým ľuďom dôverujem a viem, že to kolo bude dobre pripravené a bude fungovať, takže u nás je to veľmi jednoduché. Bežný človek si to samozrejme robí všetko sám. Tak je fajn aspoň si skontrolovať, ja teda aspoň vždycky to robím, že si skontrolujem, či sú tie upínaky dobre zatiahnuté, sedlovka drží, skúsim brzdy, kolesa, potočím, či to nešuchoce. Je fajn nezabudnúť na to radenie, že vám to nezhadzuje, prípadne keď zhodíte, či vám to nepadá za rám. Jasné, vždycky na každý pretek vozím také mini náradičko, stačí pár imbusov, nejaké to základné náradie, aby tam bolo a vždycky je fajn to mať pri sebe. Jediné, čo človek môže spraviť, asi najlepšie, čo môže spraviť, je trošku aspoň sfúknuť ten tlak. Čím mám samozrejme mäkšie, tým lepšie kopíruje terén. Nie je to také náchylné na defekt, ten nižší tlak nevadí. Poďte to s nami roztočiť na 3. ročník Škoda Bike Open Tour. Je jedno, či ste profík, hobík, alebo sa chcete zabaviť s rodinou a povzbudiť svojich favoritov. Škoda. Simply clever.